Čo robíš? Čo? Nič. Strážim chodbu. Počúvaj, Kováč. No? Nemáme meno. Čoho? Tejto operácie. Mali by sme ju nazvať Hauko. Na počest môjho priateľa, čo? Čo? OK, dobre, zahajujeme akciu Hauko. Perfekt. Ale už buď ticho, dobre? Jasné, samozrejme. Šimon? Zorka, ako sa dnes máme? Doteraz to šlo, ale vždy, keď voláš, viem, že je nejaký problém. No, no, tak to máte pravdu. Prosím vás, ako je možné, že ste za takú chvíľku dokázali všetko totálne pokašľať? Neviem, čo máš na mysli. Ale veľmi dobre viete, Zorka. Vysvetlite mi, ako je možné, že... Sekundu? Čo je? Môžem? Čo? Ale že chodba je prázdna, skočil by som do hota po párky, tam je taká kuchynka. Prosím, choď už, prosím ťa, a ticho, poď. Jasné. Haló, Zorka? Zorka? Super, on sa zložila. No, výborne, tak sa ťa opýtam, koľko párkov chceš? Že je to jedno, Julo. Jasné, dobre. Je mi to jedno, už choď. Haló, Zorka, no, tak som tu. No, tak, dobre, poďme na rovinu. Prečo ste sa zapletli s Borisom? S akým Borisom? Zorka, viem všetko. Viem o pašovaní zlata, viem o vydieraní, viem všetko. Petra všetko povedala Julovi. No, tak to nemusíte utrhať, pretože Petra urobila správnu vec. Nie, neurobila. Vieš, že my s políciou zásadne nespolupracujeme. Zorka, ale mali by ste. Rozumiete, mali by ste, lebo ste v kaši. Toto nie je pašovanie papriky alebo udeného mesa. Chápete? Toto je nelegálne zlato v obrovskej hodnote. Šimonko, keď si tak dobre informovaný, tak určite vie, že sme ho nepašovali dobrovoľne. Zorka, toto nikoho nezaujíma. Skončíte v base, ak budete mať šťastie. Kto vie, kto za tým všetkým je? Dobre, nekrič, hej. Tak mi teda povedz, že čo máme urobiť, aby sme sa z toho dostali. Ja sa pokúsim zohnať tú nahrávku. Rozumieme si? Rozumieme. Babi? Ahoj. Tak, tu ma máš. Prepustili ma. Nemohla si aspoň raz držať jazyk za zubami? Ja ťa tiež rada vidím, babi.